Príchod novej generácie Multivanu so sebou priniesol obrovský rozruch, no a množstvo ľudí dokonca tvrdilo, že to už viac nie je Multivan. Ja si myslím, že opak je pravdou, pretože práve 7. generácia sa vracia ku svojim koreňom. Multivan, alebo ak teda chcete, tak transportér je na trhu už viac ako 70 rokov, no a práve prvé dve generácie boli do značnej miery inšpirované osobnými vozidlami. Rovnako ako naša T7. No a práve preto sme si priniesli T2. No a ja už medzi nami vítam Dave'a. Ahoj. Ahoj, zdravím ťa. Ty mi dneska povieš niečo viacej o tejto krásnej T2-ke. Mimochodom, ďakujem, že sa nám to podarilo takýmto spôsobom zladiť ešte aj tú farebnú kombináciu. Koľko má toto auto rokov? Ročník auta je 1971, takže necelý viac ako 50 rokov. To už je normálne kus história, normálne vidieť, kam sa ten automobilový priemysel za tých viac ako 50 rokov posunul. Čo tu máme za motor? Je tam 1.6-kový štvorvalec. 50 koní to má, je to vlastne boxer motor. Čiže to je ešte stará koncepcia, všetko vzadu, motor vzadu, pohon zadných kolies. Našli sme to vlastne cez inzerát, bol to len holoplech, takže bolo na tom strašne veľa práce. Necelé 3 roky nám to vlastne zabralo, kým sme to dali do takéhoto stavu. No ak si vyložíme karty na stôl, tak reálne tých vecí, ktoré spájajú tieto autá, sú skôr iba také symbolické, čiže sú to takéto drobnosti, možno môžeme spomenúť ešte šíber na streche. Ja ho nemám otvárateľný, ale mám tam kvázi ako keby dvojitú panorámu. Taktiež aj tento stolík a možnosť dať tie sedačky do protismeru. Ale povedzte mi vy, ako toto auto využívate? Využívame ho hlavne na zrazy, kedy sa stretneme party a ideme vlastne aj kempovať. Aj si dokážete spraviť z toho taký spací priestor, alebo... Pozrieme, keď sa dá zložiť. Tu sa vyspia v pohode dvaja ľudia. Keď ste to auto dostali a začali ste si ho prerábať, tak aká bola tá vízia? Chceli ste ísť do pôvodného stavu, alebo skôr ste si povedali, že OK, tak spravím si to podľa seba a budem to používať na nejaké také bežné? Podľa seba, je to také spôrne, lebo však sedačky nie sú originálne. Je to vidieť, lebo by ma to viacej stálo prerábanie sedačiek a kupovanie týchto nových. Jasne, čiže skôr ste išli do toho takým srdcom, že v podstate to bude vaša ako keby podľa taká láska. No je to úplne iný zážitok. Áno, a tieto vetráky sú superské, na toto nemá žiadne klíma alebo niečo. Tieto vetráky sú najlepšie. Čiže v tej dobe to v podstate ani klimatizáciu nemalo. On to malo klimatizáciu, v Amerike mali také klimatizácie, že to si mal tu vonku takéto, takú rúru, aha, tam sa dal ľad a tak to potom išiel studený vzduch dovnútra. Na benzínke si načapoval ľad po nejakých pár kilometrov. Las Vegas alebo niekde, ne? Prevodovka, klasicky, štvorstupňová, toto bola stupňová. Klasicky, no a toto by, tento motor by potreboval 5, minimálne 5 stupňov, no lebo to už... Koľko je taká maximálka, čo to vie ísť? 110 som s tým išiel, ale... Áno, to je asi už, taký... To už ten motor tak reval, že... Bezpečnostný optimál, jasné. Ale ja som prekvapený, že ako... Dobre, nejdeme po nejakej rozbitej ceste, ale to auto je relatívne dosť komfortné. Je? Je tu nejako upravovaný podvozok? Nie, je tam vzduchové pruženie. Je tam vzduch, okej. Okay. Dobre, tak už viem, prečo je také... Je to znížené, ale jak som to mal znížené, a jazdil som bez toho, nemal som tam drlné tlmiče. Áno. Mal som tam originál tlmiče a to vlastne už netlmilo. A ako často jazdíte s týmto autom? Cez leto, každý víkend. Cez leto, cez zimu to odpočíva v garáži. Koľko kilometrov to má najazdené? Tento motor má najazdených... Maximálne 5000 km, tento motor. Áno. Potom druhý mám tiež v garáži, tak ten môže mať 15000 km najazdené. T2 je presne ten typ auta, za ktorým sa obzrie každý a robí radosť nielen svojim majiteľom, ale aj okolídúcim. Veď Volkswagen dokázal predať neuveriteľných 12 miliónov transportérov, čím sa tento model stáva najpredávanejšou dodávkou vôbec. Presuňme sa však do súčasnosti, k novému Multivanu. Kompletne prepracované boli aj samotné svetlomety, keďže T7 dostala IQ LED Matrixové svetlá, ktoré sú schopné vyrezávať okolité auta, čo si aj ukážeme v priebehu videa. No a navyše celá predná časť je prepojená opticky denným svietením. Všeobecne sa nám zmenil aj tvar karosérie, keďže nový Multivan má koeficient odporu vzduchu iba 0,3. V
Všimnúť si môžete podstatne viacej skosené čelné sklo, no a taktiež masívny stĺpik, ktorý bol z tohto dôvodu rozdelený na dva. Zásadný rozdiel je vidieť aj pri svetlej výške, ktorá dosahuje len niečo viac ako 15 cm. Nižšia je aj celková výška karosérie, vďaka čomu sa pri jazde do podzemnej garáže už nemusíte obávať, či prejdete. Razvor osy kolies má ponovom iba jednotnú dĺžku, či sa bavíme o krátkej alebo dlhej verzii, a to viac ako 3,1 metra. Ten rozdiel medzi krátkou a dlhou verziou pribudol práve do zadného previsu. V našom prípade, kedy máme krátku verziu, môžete vidieť, že ten previs je skutočne krátky, no a v prípade dlhšej verzie je o 20 cm dlhší. To znamená, že tých 20 cm išlo práve do batožinového priestoru. Vďaka tejto koncepcii sa prakticky vôbec nezmenili jazdné vlastnosti, keďže razvor osy kolies ostal zachovaný, no a tým pádom sa nemusíte báť priplatiť si za dlhšiu verziu, pretože tá manevrovateľnosť je v podstate rovnaká. Všimnite si, akým spôsobom sa pracovalo s aerodynamikou karosérie, keďže tá dostala vzadu takýto strešný spoiler, navyše aj krydelka, no a taktiež aj podvozok je kompletne zakrytovaný. Nový Multivan medzigeneračne ušetril viac ako 200 kg a vďačiť tomu môže nielen sedačkám, ale taktiež aj plastovému veku batožinového priestoru. Len škoda, že sa Nemci neinšpirovali Francúzmi a toto sklo nie je výklopné. Okrem veka batožinového priestoru dokážete efektným podkopnutím otvoriť už aj bočné dvere, no a navyše ich takýmto spôsobom dokážete aj opätovne zatvoriť. Neviem si pomôcť, ale sedačka mi príde podstatne užšia, aj keď si už nespomínam, aká bola v predchádzajúcom Multivane. Jednoducho, ja sa sem zmestím, ale verím tomu, že nejaká širšia, väčšia postava s tým môže mať reálny problém. Na druhej strane cítim sa tu podstatne viacej vzdušnejšie, obzvlášť v tejto našej konfigurácii, kedy máte dve sedačky vedľa seba. V našom prípade máme sedačky s integrovaným bezpečnostným pásom, aspoň čo sa týka druhého radu sedadiel, a to znamená, že nemôžeme mať 7-miestnú konfiguráciu. Toto auto je jednoducho raj pre početné rodiny. Detskú sedačku môžete umiestniť v podstate na každé jedno sedadlo, ktoré sa nachádza v druhom alebo treťom rade. No a tá jednoduchosť tej montáže, tak tá je skutočne na nezaplatenie. V rámci variability sedačiek nepoteším majiteľov, ktorí obľubovali konfiguráciu otočených sedadiel v protismere. Bohužiaľ, ten otočný systém tu už nie je, no a tak vám neostáva nič iné ako sedačku sklopiť, vybrať a otočiť. Ale mám jednu pozitívnu správu. Pozrite sa, aká je ľahká tá sedačka, váži netuším iba nejakých 12 alebo 15 kg, čo je podstatný rozdiel v porovnaní s predchodcom. Čiže tá manipulácia, to vyberanie a aj naspäť nasadzovanie je skutočne veľmi jednoduché. No a myslelo sa aj na taký detail, ako je úchop, respektíve odklik toho mechanizmu na každej strane vpredu, ale aj zozadu. Tie ľahšie sedačky majú v sebe aj takýto praktický šuflík, kam som si ja skoval napríklad vodu do ostrekovačov. No a v druhom mám náradie. Multivan je rodinným autom, no a tak by ste tam mali bez problémov dať aj takýto kočík. Ja už som našiel za ten týždeň grif, že túto hornú športovú časť umiestňujem radšej sem, ale pozor, má to nosnosť iba 20 kg, čiže nič ťažšie tam nedávajte. No a spodok, podvozok by sa mal bez problémov zmestiť sem. No, mne sa sem teraz zmestí, ale len kvôli tomu, že som tie sedadlá posunul o niečo dopredu, pretože pokiaľ by boli v tej krajnej polohe, tak by som už tie dvere nevedel zatvoriť. Nový prepracovaný kolajnicový systém umožňuje doslova čarovať, a nemyslím tým iba, čo sa týka priestoru, ale taktiež takmer každé jedno sedadlo v prípade tých zadných miest dokáže byť vyhrievané, keďže elektrika je ponovom vedená priamo v kolajniciach. Ak máte v Multivane tieto stolčeky, tak ich dokážete využiť aj ako držiak na tablet alebo mobil pre deti. No a nemusíte tak kupovať drahé držiaky, ktoré sa ukotvujú niekde tu. No a perfektnou vychytávkou sú aj takéto vačky na sedadlách, kam viete odložiť prakticky čokoľvek. Strašne sa mi páči aj táto stredová konzola, ktorá v sebe ukrýva hneď trojicu cup holderov, ale aj priestor na takéto praktické odloženie telefónu. Dokonca ešte aj po bokoch máte rôzne odkladacie priestory. No a najväčšou výhodou je, že táto konzola dokáže putovať po celej dĺžke auta. Čiže viete to využiť ako taký klasický stredový tunel, ale aj to môžem posunúť dozadu. No a tu ju už môžem premeniť na konferenčný stolík.
Zadný priestor má samostatnú klimatizáciu, ktorú dokážete ovládať prostredníctvom tohto panelu. No a čo mňa pozitívne prekvapilo, že ten efekt je skutočne cítelný pre každého jedného pasažiera vzadu. Efektná dvojdielná panoráma poteší najmä vaše deti, no peňaženku bohužiaľ nie, keďže ten príplatok atakuje hranicu 2000 eur. Radšej by som si pripracil za všetky 4 kamery. No ale zásadnejšie je, že táto panoráma by mala odfiltrovať takmer 50% UV žiarenia a tým pádom zabrániť zbytočnému prehrievaniu interiéru. Moji kolegovia niektorí tvrdia, že to tak nie je, no ja som si spravil svoj osobný test počas dňa, kedy sme mali 36 stupňov, no a reálne toto sklo neprepúšťa, respektíve nedovolí až tak prehriať ten interiér. O mnoho väčší pocit tepla som mal práve vpredu, kde na mňa pražilo z boku, z bočného okna a z čelného okna, ktoré nemá až takýto faktor UV ochrany ako tieto panoramatické okná. Ak ste milovníkmi palubnej podlahy, tak za príplatok si dokážete doplatiť imitáciu dreva, ktorá vyzerá v tomto zadnom priestore skutočne majestátne, no ani nestojí tak veľa. Nová platforma, nová koncepcia a úplne nový interiér, ktorý nepripomína nič, čo ste doposiaľ v prípade Multivanu mohli vidieť, ale práve naopak približuje sa klasickým koncernovým osobným autám. To znamená, že pred vami je digitálny prístrojový štít a masívny displej infotainmentu, klasický volant, no a najzaujímavejším je práve nový volič automatickej prevodovky, ktorý sa presťahoval medzi tieto dva displeje. Príde mi to podstatne praktickejšie, aj keď už by som možno uvítal, ak by to bolo umiestnené na volante. Pokiaľ máte priplatené aj elektrické otváranie dverí, dokážete ho ovládať priamo spredu. No a na tejto lište sa vám aj zobrazuje, pokiaľ sú dvere otvorené. Sice je pravda, že to vidíte aj na tom digitálnom prístrojovom štíte, ale táto oranžová ikona je predsa len viac do očí bijúca. Odkladacích priestorov tu je skutočne neurekom. Klasická priehradka pred spolujazdcom, taktiež aj v hornej časti, ktorá má dokonca takúto veľmi zaujímavú efektnú drevenú dýhu. Páči sa mi aj tento priestor na vrchu. Ale tu by som možno uvítal, kebyže tu je nabíjačka, že si sem viem pichnúť ani nie telefón, ale možno nejaké iné zariadenie. Telefón má potom bezdrôtovú nabíjačku tu, ktorá je tak efektne zasunutá smerom dovnútra, čiže vás ako keby ten mobil nevyrušuje. Ďalej tu máme ďalší priestor, kam viete odložiť nejaké drobnosti, taktiež cup holdery, ale pozor, tieto cup holdery sú relatívne dosť malé, čiže toto bude skôr taký ten kávičkový štýl. Pokiaľ si chcete odložiť takúto väčšiu fľašku, tak buď do tejto stredovej konzoly. No ak ju využívajú vaše deti, tak máte taký menší problém, pretože vám ostáva v podstate už iba priestor niekde vo dverách a úprimne chýba mi tu klasický kruhový výrez, tak ako to majú napríklad Francúzi, kde sa dá odložiť akýkoľvek nápoj alebo aj takáto väčšia fľaša. Naopak musím pochváliť obrovský priestor, kam si viete odložiť ruku. Skutočne takto masívnu a ergonomicky mekčenú konzolu som už dávno nevidel. Chválim Volkswagenské stvárnenie koncernového infotainmentu, ktoré je síce veľmi obdobné ako Škoda a Seat, ale príde mi najracionálnejšie. Tých ikon je tu skutočne minimum, zbytočne vás žiadnym spôsobom neotravujú a jednoducho si viete nastaviť aj tieto dlaždice, ktoré vám v podstate prinášajú akékoľvek skratky už k jednotlivým nastaveniam. No a pokiaľ sa chcete dostať čo najrýchlejšie napríklad do menu klimatizácie, jediným tlačidlom ste v ňom. Aj to ovládanie je skutočne veľmi jednoduché, kedy prepínate v podstate medzi prednou a zadnou. Na volante sa zbytočne neexperimentovalo a takto nenájdete žiadne dotykové plochy, ale klasické mechanické tlačidlá. Zaujímavo je prepracované aj ambientné osvetlenie, ktoré ponúka širokú farebnú škálu, no a navyše aj dynamické efekty. To znamená, že pokiaľ otvoríte dvere, tak sa stmaví na červeno, no a pokiaľ zapnem výstražné svetla, tak celý interiér bliká na oranžovo. Predpovede facebookových komentátorov sa nenaplnili, pretože nový Multivan dorazil nielen s 2-litrovým benzínovým agregátom, čo je v našich zemepisných šírkach skutočne niečo nevídané, ale taktiež aj s poctivým 2-litrovým naftovým štvorvalcom. No ale samozrejme áno, máme tu aj plug-in hybridnú verziu, v ktorej práve sedím, pretože mňa osobne táto verzia aj najviac zaujímala. Áno, jedná sa o koncernovú klasiku, čiže plug-in hybridný systém, totožný, aký nájdeme napríklad v Octavii,
Golfe alebo v iných modeloch koncernu. No o to viac som ostal prekvapený z toho, ako je tento systém odladený v multivane. A priznám sa, že práve v tomto aute mi tento systém dáva azda najväčší význam z toho dôvodu, že rozmeňme si nadrobné, ako budete s takým multivanom jazdiť. No je to primárne rodinné auto, to znamená, že potrebujete ráno obehať všetky školy, škôlky, po obede deti zase povyzdvihávať, roznášať po krúžkoch. No a tým pádom gro času budete jazdiť po meste, kde by za bežných okolností šlapal naftový agregát, ktorý aj keď už v dnešnej dobe nie je tak celkom, ale predsa len mu tie krátke vzdialenosti nerobia úplne dobre, rovnako tak vyššie ide aj spotreba. Naopak s plug-in hybridným multivanom dokážete takýto bežný deň absolvovať lusknutím prsta a aj keď využiteľná kapacita akumulátora je na úrovni 10,4 kWh, čo teda nie je až tak veľa, tak mne sa podarilo v kombinovanej premávke, to znamená mesto, okresky, diaľnica, prejsť viac ako 47 km s priemernou spotrebou 20,7 kWh na 100 km, čo sú za mňa osobne celkom dobré údaje, ak si zoberieme, ako veľké je toto auto. No a k týmto pozitívnym údajom prispelo najmä zníženie hmotnosti medzigeneračné a taktiež aj dôraz na aerodynamiku tohto auta. No a teraz si poviete, že OK, dobre, vybije sa mi tá batéria a v tom momente vozím zbytočné kilá navyše a priamo úmerne nám narastá aj spotreba. No, nie je tomu úplne tak, aj keď spočiatku na diaľnici som sa úprimne zlakol, pretože už po prvých nejakých 15 kilometroch na mňa vybehla šialená spotreba na úrovni 12 litrov. No všimol som si, že ten systém sa v úvode snaží nabiť akumulátor z tej nuly alebo z toho 1% na nejakú 15% hladinu, tak aby mal k dispozícii dostatočnú rezervu práve na napríklad diaľničné predbiehanie alebo akýkoľvek potrebný výkon pri tých vyšších diaľničných rýchlostiach. Čiže do toho momentu ako keby spalovací motor nabíja akumulátor, no a ako náhle dosiahnete túto úroveň, tak v tom momente ten spalovací agregát dosahuje spotrebu zhruba niekde na úrovni od 8,5 do 9,5 litra. Čiže finálna priemerná spotreba pri nájazde 100 km sa ustalila na hodnote 9,2 litra, čo si myslím, že na diaľničnú spotrebu s takýmto autom je ideálne. Samozrejme, najlepšie hodnoty dosiahnete na okreskách, kde sa mne podarilo zajazdiť za 6 litrov s vybitým akumulátorom, práve vďaka tomu, že Multivan dokáže veľmi efektívne využívať hybridný systém a celú hybridnú sústavu, tak aby finálna spotreba bola čo najnižšia. No musím sa priznať, že v meste sa mi s vybitým akumulátorom bohužiaľ nepodarilo zajazdiť pod úroveň 12 litrov, čo mi príde trochu veľa. Ale ako som spomínal v úvode videa, plug-in hybridný Multivan je práve na to, aby ste ho nabíjali a v meste to dáva skutočne zmysel. Technicky nie príliš inovatívny plug-in hybridný systém sa podpísal aj na samotných nabíjacích výkonoch, no a v praxi to vyzerá asi tak, že z AC stĺpika dokážete nabiť Multivan za zhruba nejaké 2,5, maximálne 3 hodiny, no a pokiaľ ho pichnete klasicky do štekra, do zásuvky, tak počítajte so 6 hodinami. Nová platforma z osobných vozidel sa podpísala samozrejme aj na jazdných vlastnostiach a samotnom komforte jazdy. Nie, že by predchádzajúca generácia nebola dostatočne komfortná, práve naopak v rámci svojho segmentu jednoznačne vynikala, ale markantný rozdiel je cítiť najmä pri prejazdoch v zákrutách s novým Multivanom, kedy sa to auto prakticky vôbec nenakláňa. A aj napriek tomu, že naša konkrétna verzia nemá priplatený adaptívny podvozok, tak ten komfort je na veľmi vysokej úrovni. Zásadným rozdielom je aj samotný akustický komfort, najmä pri vyššej diaľničnej rýchlosti. Do interiéru preniká podstatne menej hluku, aj keď je pravda, že by som ocenil možno akustické sklá vpredu alebo aspoň zdvojenú vrstvu. Nový Multivan dostal taktiež aj kvantum asistenčných systémov, po novom tu je k dispozícii aj pokročilý Trevo Assist, ktorý je schopný udržiavať vozidlo v strede jazdného pruhu a prakticky sám šoférovať, rovnako tak aj udržiavať vzdialenosť od vozidla pred vami. No a taktiež zaujímavosťou je aj head-up display, ktorý tu síce nemáme priplatený, ale reálne vďaka vyššiemu posedu mi dáva zmysel. Nový Multivan dostal taktiež vôbec po prvýkrát matrixové svetla IQ Lights. Vďaka týmto svetlám dokážete v noci svietiť prakticky non-stop v diaľkovom režime, bez toho, aby ste osuňovali okolo idúce autá.
O funkciu vyrezávania sa stará hneď niekoľko diód, no tento systém v multivane nedokáže vyrezať niekoľko vozidiel súčasne. V praxi to vyzerá tak, že pokiaľ idú dve autá vedľa seba alebo v tesnej blízkosti, tak vytieňuje rovno celý profil a nedokáže vyrezať s takou presnosťou ako pokročilejšie systémy. Samotná intenzita a dosvit prispievajú k bezpečnosti na ceste a rozhodne po nich siahnite. Ak niekto tvrdí, že zdvojené sklá v novom multivane mu prekážajú, tak fakt neviem, pod akým uhlom musí sedieť, pretože ja sedím relatívne normálne. Aj keď mám 188 cm, možno som ten ideálny typ šoféra, ale jednoducho ten uhol, pod akým sú aj vykrojené tie plastové obímky, je dostatočný na to, aby ste z každej jednej strany videli. Práve z tohto dôvodu by som sa ich vôbec neobával a naopak prispievajú k lepšiemu prehľadu okolo auta. Pri konfigurácii si dajte pozor na to, čo si vyberáte a za akú výbavu si priplácate. Rozhodne siahnite po 360 stupňovom náhľade okolo vozidla, elektrických sedačkách, teda minimálne tej vodičovej, ideálne s pamäťovou funkciou, pretože to posledné, čo chcete si sadať do tohto auta po vašej žene, kedy reálne sa sem ani neviete vpratať ešte tým, že musíte ísť o poschodie vyššie. Nie je to nič príjemné, navyše to madlo na posúvanie dopredu a dozadu je klasicky na pravej strane, čiže relatívne dosť ďaleko. A naopak ožalil by som panoramatickú strechu. Za zváženie stojí taktiež aj dlhšia verzia, keďže ráz vo rosí kolie sa nemení, tým pádom ani jazdné vlastnosti. Aspoň by to tak malo byť a tých 20 cm navyše v batožinovom priestore sa vám zíde. Nová generácia multivanu je rozhodne obrovským skokom vpred, tak generačným ako aj technologickým. A rozhodne by som sa jej neobával, rovnako by som sa nebál ani plug-in hybridnej sústavy. Pokiaľ je vašou domenou práve cestovanie po meste, respektíve rozvoz detí po meste, ale zároveň taktiež chodíte príležitosne na nejaké výlety, tak táto verzia dáva reálny zmysel. A zdá jediným nemilým prekvapením v prípade nového multivanu môže byť samotná cena, keďže niektoré verzie sa dokážu vyšplhať aj cez úroveň 80 000 eur.